Ahojte. Tada. Toto je z nejakého paláca, alebo z nejakého zámku Belvedere, alebo tak, lebo vyzerá to naozaj luxusne. Už len to zelené, keď som videla, som vedela, že je zle. Tak už aj ja som viac farebný, než to predjedlo. Mareček ináč papáš s dezertnou vidličkou. Môžem papať čím chcem, ne? No dobre, ochutnám to, ale... Mal som ochut tých profiterolek urobiť okuláre. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.